Na majestátnom hrade Beckov sa odohrával tragický príbeh beckovskej pani. Táto krásna žena sa zamilovala do mladého rytiera, no ich láska bola predurčená na neúspech. Hrad v tom čase bol centrom kultúry a pani bola vychovávaná v aristokratických tradíciách, zasľúbená bohatému mužovi. Napriek tomu jeho srdce patrilo udatnému, no chudobnému rytierovi. Keď sa ich láska odkryla, situácia sa stala neúnosnou. Rodičia a autority zakázali ich vzťah. A tak bola pani nútená prijať osud a pripraviť sa na svadbu s iným. Zlomený rytier sa rozhodol odísť do boja, aby si vydobil slávu a bohatstvo. Keď sa beckovská pani dozvedela, že sa vracia, bola plná nádeje. Tragédia však nastala, keď rytier bol smrteľne zranený v bitke. Zúfalá pani, rozhodnutá spojiť sa s ním na druhom svete, sa vrhla z hradných múrov. Ich príbeh sa stal symbolom vernosti a obetavosti. Dnes hrad Beckov, obklopený tajomnými lesmi, uchováva spomienku na túto legendu. A hovorí sa, že v noci možno počuť plač beckovskej pani, ktorá stále hľadá svojho milého.